Dobrý deň, ahojte. Moje meno je Juraj Sabo. V spoločnosti Husqvarna pracujem na pozícii projektového manažéra a počas svojej 15-ročnej praxe sa čím ďalej tým viacej stretávam, že údržba verejnej zelene je čím ďalej tým väčšia výzva. Väčšia výzva z mnohých dôvodov. Jedným z tých dôvodov je neustále rastúca cena pohonných hmôt, rovnako však neustále rastúca cena práce. A okrem toho, že tá cena práce je neuveriteľne vysoká, tak aj tak je jej chronický nedostatok. A z tohto dôvodu je celkový koncept údržby verejných plôch čím ďalej tým náročnejšia úloha zvládnuť. A preto práve v bloku týchto videí by som vám chcel nazdieľať moje skúsenosti alebo naše skúsenosti a porozprávať sa o niekoľkých výhodách našich riešení. A práve táto séria videí by vám mohla pomôcť pozrieť sa na túto problematiku z inej perspektívy. Spoločnosť Husqvarna patrí k jednej z najstarších spoločností na svete s nepretržitou výrobou a v podstate v súčasnosti už má 335 rokov. Koncepcia robotickej kosačky, čo je vlastne to investovanie do tej budúcnosti, už je na trhu skoro 30 rokov. A je dobré si uvedomiť, že za tie roky sme prešli obrovský kus cesty a na trh sme umiestnili niekoľko miliónov robotických kosačiek globálne a staráme sa o veľké množstvo rodinných záhrad. Ale rodinné záhrady, to sú tie záhrady okolo nás, ale potom je tu ešte veľké množstvo zelene, čo spadá vlastne do toho charakteru tej verejnej zelene. No a práve tá verejná zeleň je tá téma, ktorej sa chceme venovať. Najskôr si však musíme položiť niekoľko otázok. Jedna z tých otázok je, že či tá verejná zeleň je pre nás podstatná, či zeleň vypadá podľa našich predstav a či odzrkadľuje verejná zeleň tým, kým v skutočnosti ako spoločnosť, ako firma, ako škola, kým sme. A ak je tá verejná zeleň okolo nás, či je vôbec dostatočne reprezentatívna a či vyjadruje to, kam chceme smerovať a ako chceme ako spoločnosť profilovať. Ak áno, a ja viem, že mnoho z vás dokáže zeleň udržiavať vo veľmi dobrej kvalite, či je vlastne cena za udržiavanie tej verejnej zelene ešte adekvátna a či to dokážeme ufinancovať. A práve v sérii týchto videí by som chcel porozprávať, akou formou to spolu dokážeme zvládnuť a udržať v rozumných cenových parametroch. Takže rozdelili sme to do niekoľkých blokov. Tie bloky sú rozdelené podľa toho, na základe aj nejakej priority, ale aj na základe toho, ako od vás dostávame tie najčastejšie otázky. A sú to práve bezpečnosť, kde prebereme to, či je možné túto robotickú kosačku ukradnúť, zároveň náklady, čo je pre nás rovnako kľúčové, aby tá kosačka bola schopná si zarobiť sama na seba svojimi nízkymi nákladmi, ale zároveň kvalitou trávy, čo je tiež veľmi podstatný faktor. No a potom nemenej podstatné je udržateľnosť a celková vlastne ten vzťah k verejnej zeleni, ako to vnímame z našej strany. A v prípade, že by vás zaujímali iné otázky, neváhajte ma kľudne kontaktovať. Ďakujem pekne.